Zdravím vás, vítajte na kanáli, aby si vedel. Tento kanál sa zaoberá organizovaným zločinom na Slovensku aj v Čechách. V minulom videu som ho spomínal Petra Steinhubela, prezývaného Žaluď, a toto je bonusové video alebo pokračovanie, kde chcem ozrejmiť práve tie atentáty, neúspešné útoky na túto osobu. Ako jednotlivo prebiehali, niektoré z nich boli dosť bizarné, tak to chcem spomenúť v tomto kratučkom videu, ako to celé prebiehalo. Chcem ozrejmiť aj nejaké fakty alebo okolnosti, veci, ktoré som uvedol v minulom videu o tomto Steinhubelovi. A zle som to nazval vlastne zbran, z ktorou bol nakoniec úspešne usmrtený. A nazval som to, že to bola pištoľ a vy ste ma opravili asi 30 komentárov, že to bola puška a náboj, že bol dum-dum, to tam aj uvádzam. Akurát som zle použil ten výraz, že pištoľ, takže nemusíte sa hneď chytať slovíčok. Aj tak je každému jasné, čo tým myslím. A nie je každý taký odborník do zbraní. Áno, bola ukradnutá rakúskemu polovníkovi, keď mu ukradli automobil, mal nachystanú, naplánovanú polovačku na Slovensku. Bolo to Pajero, ukradli mu ho aj s touto loveckou zbraňou. Tá sa nakoniec našla v schátralej budove, priamo oproti vchodu mraziarní, kde ju strelec nechal opretú v kúte. Našiel tam nejaký údržbár alebo SBSK, čo kontroloval ten objekt. Takže je to tak, bola to puška, saver a náboj bol typu dum-dum, ktorý pri náraze nepreletí telom, ale blúdi v tom tele a robí tam vlastne tú škodu. Tie ste ma mnohí opravili aj za ten kurz, ktorý som uvedol k tým východonemeckým markám. Ja som tam uvedol, že sa u nás predávali za 5 korún československých a predávali sa v Nemecku, že mali hodnotu 20 korún československých, alebo teda východné marky voči západnej marke, že západné marky sa dali kúpiť za 20 korún československých a východné za 5 korún. Vy ste ma opravili, že vtedy bol kurz 3 koruny. Tie ste to vo viacerých komentároch spomenuli, chcem to iba teda uviesť na pravú mieru. Peter Steinhubel nepredával tie marky ani ich nezameňal v Nemecku alebo v zahraničí, mimo Slovenska. V Nemecku východným Nemcom zameňali tie ich východné marky v kurze 1 k 1 alebo v pomere 1 k 1 voči tým západným markám. A to malo hodnotu u nás na Slovensku, jedna tá marka asi okolo 20 korún československých. Ale boli rôzni prekupníci, už v tej dobe špekulanti zo zahraničia, ktorí túto menu skupovali z celého zahraničia, kde sa len dalo, nielen v Nemecku, lebo východné marky boli po celej Európe, tie si to posielali, nejak sa to distribuovalo a vedeli, že sú aj tuto, u nás, v tomto východnom bloku, vtedy ešte, pred pádom železnej opony. No a títo prekupníci využívali na tieto obchody tzv. Mexikoplác vo Viedni. Steinhubel to vedel a prekupníci boli ochotní zaplatiť za tie východo nemecké marky 5 korún československých. Takže Steinhubel ich vykúpil celý denný limit, každý jeden deň. On a jeho komplici chodievali do bank hneď ráno, ako otvorili, a rôzne podputové tovary ponúkali tým bankovým pracovníčkám a pracovníčkám v banke rôzne zahraničné parfémy a tak, aby troška si u nich spravili očko a aby boli ochotné im dať ten denný limit východu nemeckých mariek. On ich nakúpil za 3 koruny u nás, zaniesol ich do Viedne na to Mexikoplác, tam ich predal tým prekupníkom, ktorí mu za to dali 5 korun československých, a tí prekupníci si potom na to zarobili, že ich donesli do Nemecka. Vymenili si ich jedna k jednej za tie západné. A Steinhubel údajne mával takéto cesty do Viedne aj 3-krát za deň. Nakupovali tie marky naozaj za 100 tisíce. Čiže on si zarobil len tie 2 koruny na tej jednej marke, čo mu ponúkali títo prekupníci. A oni ich ponúkali preto, lebo chceli troška motivovať týchto špekulantov zo Slovenska, aby boli ochotní to do tej Viedne im nosiť. Čiže preto som uvedol, že ich predával alebo nakupoval za 5 korún československých. V tom minulom videu som spomínal, že sa mu podarilo aj predať bratislavskú tržnicu nejak ilegálne a dokonca 3-krát po sebe. Iba to narýchlo zhrniem pre tých, čo to video nevideli. Mimochodom odporúčam si to video pozrieť, aby ste boli v obraze. Steinhubel si založil upratovacú spoločnosť, vybavil si zmluvu, že bude udržiavať priestory tržnice v Bratislave, a teda mal kľúče od všetkého, falšoval dokumenty, na základe ktorých mal vlastnícky list od tejto tržnice, vydával sa za majiteľa tohto objektu, mal kľúče od všetkého, čiže keď tam prišiel nejaký zahraničný investor, boli z Rakúska, z Nemecka, tak ich poprevádzal po celej budove, ukázal im všetky miestnosti
a pôsobil tak úplne ako majiteľ tej budovy. Mal to na papieru, na podkladoch, tie boli však falošné a predal im to za 30 miliónov korún. Toto sa mu podarilo spraviť dokonca trikrát po sebe rôznym tým investorom. A práve za to údajne schytal prvý atentát. Útočník si ho našiel práve vo chvíli, keď vychádzal zo svojho rodinného domu, kde býval v Bratislave, vyšiel z brány a podľa jeho vlastných slov, ktoré neskôr opisoval redaktorovi, tak opisoval to nasledovnými slovami. Cítil som, ako sa mi prvá guľka zarila do hrude, no vtedy som ešte stál. Hneď na to prišla druhá, ktorá ma zasiahla do pravého ramena, vtedy som padol na zem. Potom schytal ešte ďalšie dve rany do brucha a jednu do ľavej ruky. Vybehla z brány alebo z domu na to jeho sestra, našla ho tam na zemi a zavolala mu pomoc. Neviem už, či ho zaviezla do nemocnice, alebo či mu zavolala nejakú rýchlu pomoc. No zázrak, a to zaujímavé na tomto je, že dostal 5 zásahov z docela tesnej blízkosti. Útočník používal 9 mm kaliber, čo je extrémne silný kaliber. A to chcem povedať, že je to veľký zázrak, že to Steinhubel prežil. Lečil sa z týchto zranení v nemocnici asi rok a do tej nemocnice ho navštívil aj redaktor Nového času, ktorý si chcel spraviť o tom atentáte rozhovor, pretože to bol atentát, ktorý už Steinhubel nevedel ututlať. Tie ostatné sa snažil ututlávať, ale toto nevedel ututlať a ani nechcel. Bolo to ešte úplne na začiatku jeho kariéry, ešte ako bol Vexlák a také tie rozbiehal tie prvé väčšie kšefty. Nahneval niekoľko ľudí ohľadom tej kauzy, čo som spomínal, a toto bol výsledok tej jeho práce. Bol teda hrdý, že to prežil a tomu redaktorovi poskytol rozhovor. Bol v dobrej nálade a celkom obširne to opisoval tomuto redaktorovi, ako to celé prebiehalo. No ako náhle redaktor vyťahol fotoaparát, spravil fotku, tak tedy sa naozaj rozhoril, zavolal hneď ochrankára, ktorý stál za dvermi. Novinára ten ochrankár vyťahol von, vyhnal ho z nemocnice. Po tej ceste mu dal ešte dve rany do tváre, no fotoaparátu sa ani nedotkol. Takže tá fotka je k dispozícii na internete ešte dodnes. Ja vám ťažko môžem povedať dneska, že čo je po svete alebo kto je po svete, pretože ja tu žijem normálnym firemným životom, podnikám, chodí mi tu denne možno 50, 100, 200, záleží aký deň, ľudí na jednania, rôzne obchodné. Keď sa títo ľudia dajú nazvať podsvetím, tak potom sú podsvetím všetci podnikatelia. Ako si potom vysvetľujete, že ste boli obeťou pokusu o atentát? Nikdy som nebol priaznivcom platenia výpalného. Ďalší útok na ňoho nasledoval v tzv. Queen's pube, veľmi známy bar v tej dobe. A bol to jeden z barov, ktorý ovládali Dieničovci, ale nevlastnili ho ako majitelia. On s Dieničovcami mal docela problém, to bola tedy rozmarajúca sa skupina v Bratislave a už vtedy mal za sebou kopu kšeftov, kedy vybabral s veľa ľuďmi, mal dosť veľa nepriateľov. Dieničovci ovládali ešte bar West, tam Steinhubel veľmi rád chodil, pretože tam bola nejaká blbá prístupová cesta, že tam je dosť náradne, už vtedy zažil tento prvý útok a dokonca sa mu doniesol do uši, že sa na ňo chystajú nejaké ďalšie. Nakoniec skončil v tzv. Queen's pube, čo bol tiež veľmi vyhlásený bar a diskotéka v týchto 90. rokoch v Bratislave. Tak sa tam zúčastnil jedného večera a bolo dosť podozrivé, že tam boli prívrženci skoro všetkých organizovaných skupín v Bratislave. Každý, kto niečo znamenal v určitej skupine, tak tam boli tam Dieničovci, boli tam Sikorovci, svedkovia to neskôr opisovali, dokonca on sám. A bolo to také docela podozrivé, že tam všetci sa tak nahrnuli do jedného podniku. A pritom tam nebola žiadna roztržka. Uvádza sa, že v ten večer tam nebola jediná bitka, absolútne nič. Boli tam Černákovci na návšteve. A každý sa bavil po svojom s tými svojimi ľuďmi pri tom svojom stole. Opisoval som to aj v tom minulom videu o tomto Steinhubelovi. Steinhubel si tam prisadol k nejakým mladým babám s tými svojimi ochrankármi. Tam si normálne akože hýrili. Nad ranom sa vybral domov a jeden z jeho ochrankárov išiel teda prichystať auto. Vyšli z toho klubu ochrankár, išiel troška pred ním a ako sa blížili k autu, tak to auto explodovalo. Bola to prvá explózia použitá v podsvetí. Prvýkrát sa takto niekto pokúsil na Slovensku odstrániť svojho supera alebo niekoho nepohodlného. Steinhubel teda vyviazol bez nejakých vážnych zranení, doraňaní boli, ale zostala mu potom len z určitej časti znehybnená ľavá ruka. To už sa s ním leklo potom tie ďalšie roky. Takže prežil aj tento atentát. Neskôr sa za ňo priznali Černákovci za tento atentát. Paradoxne to on zistil
Tiež som o tom hovoril v minulom videu, nechcem sa toľko opakovať, potom mi to vyčítate. Takže Černák sa za to priznal a Steinobielovi sa donieslo, že to boli Černákovci. Donieslo sa mu aj to, že to spravili za finančnú odmenu, tak on neskôr po tiež niekoľko mesiacoch na to išiel za Černákom a snažil sa preplatiť tú ponuku, čo dostal za tú jeho likvidáciu. Takže sa vlastne mohol vďaka tomu jeho majetku vykúpiť z vlastnej smrti. A samozrejme zostali s Černákom ďalej spolupracovať na nejakých ďalších takýchto podobných skutkoch. V 80. rokoch bol veľký americký trhák, celovečerný film, kde hlavnú rolu v podstate hrala motorka, bola to Electra Glide. Harley Davidson si tým robil promo na svoj nový model motorky a vtedy sa Harley dostával tak ako naozaj do toho povedomia, do tej úplnej špičky motorkárskej. Vytvorili nádhernú motorku a spropagovali ju v tomto filme. Každý, kto ten film videl, hlavne z mladých chlapcov, bol z tej motorky naozaj unesený. Prekrásna motorka, nádherná. A bol to sen mnohých mladých chlapcov, ktorí túžili, alebo si hovorili, že keď budú dospeli, tak si túto motorku kúpia. Podarilo sa to jednému bratislavskému podnikateľovi, ktorého vydierali Diničovci, a teda privrženci týchto organizovaných skupín v Bratislave. Tento chudák pán podnikateľ mal s nimi veľké problémy a môže byť rád, že to prežil, dokonca neskôr aj svedčil v niekoľkých súdnych procesoch voči týmto ľuďom. A v čase svojej najväčšej takej, keď bol na špici svojho podnikania, najviac sa mu darilo, tak si splnil tento detský sen. Mladí chalani z toho boli naozaj unesení. Takže tento podnikateľ si chcel splniť ten sen a kúpil si takú motorku, ako bola v tom filme Electra Glide, Harley Davidson. Keď táto slovenská mafia na ňo polovala, vydierala ho a snažila sa ho obrať o majetok, mal tuším nejakú reštauráciu a úspešný bar, tak ho obrali aj o túto motorku. Ona potom kolovala v týchto kruhoch, cez rôzne kšefty sa dostala až k Petrovi Steinhubelovi, jemu sa takisto veľmi páčila. Peter Steinhubel sa teda rozhodol, dokázal si ju nejak získať a jazdil na nej. Tešil sa z toho ako malý chlapec, nevedel sa dočkať, kedy ju poriadne ako prevetra. To hovoria svedkovia, ktorí na základe jedného atentátu na ňoho neskôr aj vypovedali a spomínal to aj on niekoľkým týmto ľuďom, ktorým sa s tým priznal. Takže bol unesený z tejto motorky, hneď ako si ho zaobstarali, chcel poriadne prevetrať, no v tej dobe už vedel o niekoľkých plánovaných atentátoch, vedel, že s veľa ľuďmi vybabral, veľa ľudí oškobal a už boli na ňo spravené nejaké útoky, tak chodil v neprestrelnej veste a chcel si na nej poriadne zajazdiť, tak išli na Pezinskú babu, kde jeho ochrankári zablokovali vrch aj spodok tejto baby a po tej babe sa premával na tejto motorke hore dole pol dňa. Chodil tam ako malý chlapec, tešil sa z toho. Naraz videl výstrely. Počas tej jazdy to nestihol zaznamenať určite alebo počuť nejaké výstrely, ale videl záblesky, výstrely zo samopalu. Spozoroval, že guľky letajú okolo neho. Tak to hodil tú motorku do šmiku a šúchal sa po ceste spolu s touto motorkou, skončil niekde v prekope. Hneď sa vyštveral cez nejaký strmý breh a cez lesy, cez lúky a cez nejaký potok sa mimo aj poľných, aj lesných cestičiek a úplne mimo asfaltových ciest plazil, alebo teda snažil dostať asi 30 km do Bratislavy. Takže v obave o svoj holý život skončil prekope aj s touto motorkou po ďalšom neúspešnom atentáte a 30 km šiel lesom, blatom a potokom do Bratislavy. Tieho partneri a tá jeho banda už potom toho naozaj volali, že je ako mačka. Neskôr to spomínali aj vyšetrovatelia, oni ho tak interne volali, že je ako mačka, že má 7 životov. Nepodaril sa teda ani tento atentát. 14. júla 1997 opäť streľali na Petra Steinhubela, opäť bol na ňom spáchaný atentát na Bajkalskej ulici v dobe, keď šoferoval svoj SUVčkový Mercedes a paradoxne si sadol nezvyčajne za volant a jeho ochrankár sedel vedľa. Zvyčajne bol na mieste spolu jazdca alebo vzadu sedával žalúď a ochrankár šoferoval. Tentokrát si to vymenil, chcel si zašoferovať on a to zase ho nejak zachránilo, pretože strelec zmenil na to miesto spolu jazdca a hlavne dozadu. Schytal iba jednu strelu, tuším prestrel ramena jeho ochrankár a opäť to žalúď ututlával. A novinárom povedal, že ten ochrankár si to spravil sám,
pri nejakom neodbornom zachádzaní so zbraňou, že sa postrelil sám. Takže opäť ušiel aj tomuto útoku, alebo hrobárovi z lopaty, aj v tomto prípade. Jeden atentát ešte chcel ututlať, to je taká neoficiálna verzia, nikdy to nepriznal, nemal k tomu ani svedkov, nemal ich teda na Slovensku. Hovorí sa, že mal služobnú cestu do Poľska, kde išiel za obchodom ohľadom kúpy alebo predaja nejakých pozemkov na Slovensku. Jednoducho mal služobnú cestu do Poľska, išiel tam jednať s nejakými ľuďmi alebo partnermi ohľadom predaja nejakých pozemkov a vrátil sa odtiaľ po niekoľkých dňoch s rukou v gipse. Hovoril, že nejak nešťastne spadol a tú ruku si zlomil. No, takí jeho najbližší si všimli, zaregistrovali, že bol postrelený. Teda v tom Poľsku tiež na neho niekto strelal a on sa to snažil ututlať. Mal postrelenú ruku, no tváril sa, že to je nejaké iné zranenie z nejakého pádu alebo nejak takto sa snažil zahovoriť. Že nešťastne padol, doslova jeho slova, pred novinármi, keď sa ho na to pýtali, a ruku nosil v gipse, ako keby mal zlomeninu. Takže to bol ďalší taký nepriznaný atentát. Oficiálne je týchto atentátov 5-6 sa vydaril, no môže ich byť aj ďaleko viac, len on sa za to nepriznával. V roku 99 sa to ale cvičenému útočníkovi naozaj podarilo a Petra Steinhubera smrteľne zasiahol pri vchode do jeho mraziarní, kedy sa presúval zo športového auta do svojho obrneného Mercedesu, ktorý mal v garáži, takže športovým autom pristál vo vchode, takom ako keby podchode, čo bol hlavný vjazd prioritne pre nákladné automobily do tohto areálu, týchto mraziarní. A nemal to Peter Štanubov vo zvyku, lenže keďže išiel presadať, nemohol vojsť rovno do tej garáže. Chcel ísť z toho športového auta, mal šoféroval to červené Ferrari svoje vtedy a v garáži mal obrnený Mercedes, takže vyšiel z Ferrari a hneď to schytal. Útočník bol oproti takej schátralej budove, kde na neho číhal a úspešne ho teda aj zasiahol. Ovládajúci policajti sami priznali, že ten útočník musel byť naozaj veľký špecialista. Lebo vedel, že už v tej dobe Peter Steinhubel nosil neprestrelnú vestu a šiel mu akurát z profilu, čiže tam vesta nie je chránená a vedel, že musí ho zasiahnuť presne tak. Dokonca mal Steinhubel, vzhľadom aj na to, že mal z časti znehybnenú tú ľavú ruku, tak pri vchodzí s ňou tak, ako keby mával. A vedel, že má šancu iba jeden výstrel dať, lebo pri druhom už by vedeli identifikovať hlavne tých ochrankári, odkiaľ ten výstrel prišiel. Takže vedel, že má jednu jedinú šancu a ten úder musí byť úplne presne cielený a precízne prevedený. Toto video je taký dodatok k celému tomu príbehu ohľadom Petra Steinhubla. Informácie, čo som našiel, čo som dohľadal, som použil v minulom videu aj v tomto dodatkovom alebo bonusovom. Pevne verím, že sa vám to páčilo vzhľadom na komentáre. Pravdepodobne áno. Nemusíte ma tak chytať za slovíčka, ide o tú podstatu pointu, čo chcem odprezentovať. A to väčšina z vás určite pochopí. Ďakujem za každý jeden komentár a ďakujem za každú jednu správu. Dávate mi skvelé námety, dobré nápady na Instagrame a ja si to naozaj cením, vážim, snažím sa každému jednému odpisovať a myslím, že sa mi to aj darí. Takže som rád, že sa vám to páči a pokiaľ tieto videá budú mať sledovanosť, potiaľ to ja budem robiť. Samozrejme sú nejaké plány do budúcna, dávate mi tam už naozaj veľa otázok. Možno spravím taký ako keby stream alebo nejaké video, kde vám odpoviem na také otázky, lebo sa neustále dokola opakujú a musím v tých komentároch písať v podstate na určité veci to isté. Takže ďakujem vám za pozornosť, ktorú venujete tomuto kanálu, mojim videám. Tešte sa na sobotu, kedy bude dlhé video, lebo už som vám slúbil, že budem pravidelný. A bude to pre mnohých veľmi očakávané video a zaujímavé, lebo jedna významná osobnosť aktuálnej politickej scény sa veľmi úzko spája s Petrom Steinhublom. Všetci dobre vieme, kto to je. Je to Boris Kollár. A chcem opísať Borisa Kollára vzhľadom ku kontaktom na mafiánov z 90. rokov. Smerodina je celkovo taká strana, kde je týchto osob viacero, ktorí mali kontakt na týchto ľudí, alebo na ich potomkov, alebo pozostalých po nich, čo majú dodnes. Takže chcem v nejakom neobšírnom alebo dlhom videu uviesť všetko to, čo spája Borisa Kollára a slovenskú mafiu z 90. rokov. A máte sa na čo tešiť. Ďakujem vám za pozornosť. Majte sa pekne.